Máte za sebou pohárový zápas tady ve Štichovicích. Hlavní asi to, že se postoupilo. Je to tak? Jak budeš hodnotit zápas? No, zápas zhodnotím tak, že sa to zvládlo. Herne možno to prvý počas to nebolo dobré, proste tam sme mali dať 2-3 góly, bol by pokoj a zbytočne sme si to zdramatizovali zbytočným gólom, proste zbytočná zase štandardka a dostaneme potom z druhej lopty gól a úplne zbytočne, proste niekedy hráme naozaj jak deti a proste to nemôžeme takto hrať, musíme takéto zápasy proste vyhrávať s rozumom a nie, že dostaneme gól a potom sa strachujeme ešte o výsledok. Proste chvála Bohu, dali sme ďalšie 2 góly a tým už bolo vybavené v podstate. Jaký to byl zápas pro tebe? Minimálně v první půli se moc zákrokům nedostal? No, tak ako hovoríš, prvý polčas som nič nemal. V podstate to je to najťažšie, keď brankár nič nemá, tak v podstate je taký stuhnutý a všetko. Ale cítil som sa naozaj dobre, aj či už aj druhý polčas, alebo aj prvý, takže myslím si, že v pohode. Pro tebe je to vlastně první start za A tým, tak jaká byla souhra spoluhráči? Tak ja si myslím, že po tom mesiaci, čo som tu, v podstate som bol po ťažkom zranení, tak som sem prišiel. Tak si myslím, že je to čoraz lepšie, dostávam sa do formy a spoluhráči sú naozaj top a dúfam, že pôjdeme hore a hore, ale už naozaj musíme hrať ako vyspelé mužstvo a nie ako deti. A co říkáš na výkon domácího týmu? Hrali naozaj veľmi dobre v bloku a proste tam sa ťažko dostáva jedine po nejakých centrovaných loptách alebo proste nejaká kolma, naozaj výborná prihrávka. Takže naozaj to bolo veľmi náročné a oni proste po tých mali výborné breaky, mali rýchlych hráčov hore a v podstate nám to niekedy robilo aj problém. Ale myslím si, že sme si to aj tak ustrážili dobre vzadu. V druhé půli asi pomohla ta střídání, ke kterým došlo? Ty hráči pomohli, je to tak? Tak určite, keď Mišo príde na ihrisko, tak je to úplne iný stred pola. Nestrácali sme lopty a zrazu sme úplne inak hrali, každý mal sebavedomie hore a určite Miša je ten jeden, proste je líder a musí to tak brať. Že keď nastúpi na to ihrisko, tak proste musíme aj my dobre hrať.